Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Privítal na dnešnom rokovaní s informáciou, že sme uznášania schopní. Dovolte teda, aby som vám nechal návrh na program dnešného rokovania. Takže poprosím vás, máte niekto nejaký doplňujúci, pozmeňujúci návrh programu dnešného rokovania zastupiteľstva? Pokiaľ nie, ďakujem pekne, nechám teda hlasovať o návrhu programu rokovania dnešného zastupiteľstva, tak ako ho máte v materiáloch. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre. Možno? Áno. Takže, to je... Prešli sme teda prvou časťou bodu číslo 1, program máme schválený, dovolte mi teda ešte ostatné procedurálne veci z tohto bodu, a to je schválenie, voľba návrhovej a mandátovej komisie. Poprosím vás, návrhovú komisiu dnes navrhujeme, aby pracovala v zložení pán poslanec Balko, pani poslankyňa Budinská, pán poslanec Obrtlík, štandardne ako prvý je navrhovaný ako predseda tejto návrhovej komisie. Poprosím vás. Máte niekto nejaký iný, respektíve doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu návrhovej komisii tak, ako som predniesol zložený. Ďakujem, nikto sa nezvedal, nikto nie proti. Mandátovú komisiu navrhujeme, aby dnes pracovala v zložení. Kazimírova, pán inžinier Štefanča a pán bakalár Radim Vojtko. Takisto navrhujem, aby prvá prečítaná bola zároveň aj predsedničkou mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako som predniesol. Ďakujem pekne. Ďakujem. Takže celkové z poslancov máme prítomných už teda 10. Navrhujem, aby dnes teda určujem zapisovateľku, overovateľku zápisnice pani poslankyňu Danielu Repisku a za zapisovateľa pani inžinierku Moniku Šmondrkovú. Z procedurálnych otázok všetko, prejdeme teda k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Tento bod štandardne má pani prednostka, nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dámy a páni, riadne rokovanie mestského zastupiteľstva v Žarnovici sa konalo dňa 26.6.2019. Na tomto mestskom zastupiteľstve bolo prijatých 39 uznesení. Všetkých 39 uznesení je splnených. Keďže mestské zastupiteľstvo mimo plánu rokovalo 30.7., predkladám teda aj plán plnenia uznesení z tohto zastupiteľstva, tzv. Mimoriadného. Takže 30.7.2019 mestské zastupiteľstvo prijalo 4 uznesenia, všetky 4 uznesenia sú splnené. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Sú nejaké dotazy, pripomienky, pokiaľ nie. Dovolte mi teda, aby sme prešli k bodu číslo 3 a to je štandardne bod prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Tak. Prvá žiadosť, je tam žiadosť pána Lubomíra Grégera. Tento materiál podkladá pani inžinierka Škodová ako vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Žiadosť pána Lubomíra Grégera, Klakovská 891/25 Žarnovica a pani inžinierky Dominiky Grégerovej, Fráňa Krála 844/6 Žarnovica o odkúpenie
časti mestského pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovica, z dôvodu, že pri dodatočnom vymeraní hraníc pozemkov zistili, že majú oplotenú a užívajú aj časť mestského pozemku v Ečkovej parcele o výmere 27 m štvorcových. Vzhľadom k tomu, že predmetná časť pozemku je oplotená spolu s ich pozemkom, ktorý je v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľov, navrhujeme žiadosti vyhovieť. Odpredaj pozemku navrhujeme realizovať v zmysle zákona 138 z roku 91 o majetku obcí, paragrafu 9a, odstavec 8, písmeno e, z dôvodu hodného osobitného zreteľa, z toho dôvodu, že ide o majetkoprávne usporiadanie pozemku podľa jestvujúceho už oplotenia o výmere 27 štvorcových metrov. Žiadosť bola prerokovaná aj prešetrená skutkovým stavom oddelení vnútornej správy a prerokovaná 9. septembra 2019 na Komisii výstavby, investícií a životného prostredia, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti a schváliť zámer odpredať žiadateľom túto časť pozemku. Komisia financií a správy majetku na svojom zasadnutí 11. septembra 2019 sa stotožnila s stanoviskom Komisie výstavby a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť tento zámer predaja predmetnej časti parcely a kúpnu cenu za pozemok odporúča stanoviť vo výške 10 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady, ktoré budú spojené s prevodom nehnuteľností vlastníckého práva do katastra nehnuteľností, budú znášať nadopúdatelia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Chcete sa prihlásiť? Pokiaľ nie, táto žiadosť bola prerokovaná aj na rokovaní Mestskej rady. Mestská rada odporúčila prijať zastupiteľstvo uznesenie v takom znení, ako máte predložené v materiáli. Takže pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, končím rozpravu a dávam hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer s ústavným paragrafu 9 odstavec 2, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o tejto žiadosti. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k bodu 3.2, je to žiadosť pána Jána Olajca ako zástupcu. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, nech sa páči. Ďakujem pekne. Žiadosť pána Olajca, ktorý zastupuje pána Mateja Hrica a pani Boženu Hricovú z Lukavice číslo domu 17 Žarnovica o uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o elektrickú prípojku nízkeho napätia v katastrálnom území Lukavica. Pán Olajec ako splnomocnený zástupca stavebníkov pána Hrica a pani Hricovej požiadal o uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena k realizácii elektrickej prípojky nízkeho napätia pre stavbu novostavba rodinného domu v katastrálnom území Žarnovica Lukavica. Elektrická prípojka nízkeho napätia bude vedená vzdušným vedením z betónového podperného bodu. Pre účely stavebného konania odporúčame so stavebníkmi uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy po zriadení elektrickej prípojky nízkeho napätia podľa geometrického plánu skutočného zamerania vzhľadom na ochranné pásmo na pozemku vo vlastníctve mesta. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí 9. septembra 2019 na Komisii výstavby, investícií a životného prostredia, ktorá odporúča vyhovieť žiadosti a schváliť zámer zriadiť vecné bremeno na elektrickú prípojku nízkeho napätia pre stavbu novostavba rodinného domu. Komisia financií a správy majetku na svojom zasadnutí 11. septembra sa vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby a stotožnila sa s ním. Odporúča pre účely stavebného konania so stavebníkmi uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena elektrickej prípojky nízkeho napätia ponad pozemok vo vlastníctve mesta s tým, že rozsah vecného bremena bude definovaný po predložení geometrického plánu skutočného zamerania. Jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena, čiže umiestnenie a prevádzkovanie tejto elektrickej prípojky, komisia odporúča stanoviť vo výške 3 € za bežný meter
a všetky náklady, ktoré budú spojené so zriadením vecného bremena a vkladom do katastra nehnuteľností, budú znášať žiadatelia, to znamená budúci oprávnení z vecného bremena. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram túto budú rozpravu. Pokiaľ nikto sa nenahlási do rozpravy, ja len uvediem, že Mestská rada taktiež túto žiadosť prerokovala na svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako je pripravené v texte. Takže pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám hlasovať o žiadosti a o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 odstavec 4, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť spoločnosti Žarnovická energetická Fráňa Kráva o zriadenie vecného bremena na pozemkovom vlastníctve mesta z dôvodu zámeru realizácie stavby a tak ďalej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Žiadosť spoločnosti Žarnovická energetická SRO Fráňa Krála 1044/24 Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta z dôvodu realizácie zámeru realizácie stavby rozvoj účinného systému centrálneho zásobovania teplom v Žarnovici s cieľom znížiť emisie znečisťujúcich látok. Predmetom projektu je privedenie banskej vody z prameňa do objektu spoločnosti Žarnovická energetická SRO na okraji mesta, kde sa tepelnými čerpadlami zvýši teplota a použitie ako vstup do vykurovania pre systém centrálneho zásobovania teplom. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľom uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena po vybudovaní stavby podľa geometrického plánu skutočného zamerania a vzhľadom na ochranné pásmo na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Taktiež odporúčame stanoviť minimálne vo výške všeobecnej hodnoty vecného bremena podľa znaleckého posudku cenu. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií Mestského zastupiteľstva 9. septembra 2019 na komisii výstavby investícií životného prostredia, ktorá odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer zriadiť vecné bremeno. A 11. septembra 2019 bola žiadosť prerokovaná na komisii financií a správy majetku, ktorá vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a stotožnila sa s ním. Komisia financií odporúča pre účely stavebného konania uzatvoriť so žiadateľom zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy a jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena, umiestnenie a prevádzkovanie stavby na pozemkoch vo vlastníctve. Komisia odporúča stanoviť vo výške všeobecnej hodnoty vecného bremena v zmysle znaleckého posudku s tým, že všetky náklady spojené so zriadením tohto vecného bremena a vkladom do katastra nehnuteľnosti bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena, čiže Žarnovická energetická. Komisia zároveň odporúča preveriť aj zmluvu o nájme medzi mestským podnikom služieb SRO, ktorý je vlastníkom kotolne a spoločnosťou Žarnovická energetická. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kto sa chce prihlásiť do rozpravy, nech sa páči, pán poslanec Štefančák. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať dôvod preverovania tej zmluvy alebo nejaké bližšie ozrejmenie alebo tak, že to, čo odporúča komisia financí. Čítam, pokiaľ ja sa pamätám, pokiaľ tam nie sú nejaké záväzky, ktoré by sme náhodou nemali ukotvené tak, aby do budúcna sa nemohol bez problémov prevádzkovať tento systém, ktorý momentálne máme k dispozícii, pretože oni sú vlastne prevádzkovateľia nášho tepelného hospodárstva, takže len z tohto dôvodu, aby skutočne sa preverili nejaké podmienky, ktoré tam sú v súvislosti s platnou existujúcou nájomnou zmluvou, aby to nedošlo do nejakej pozície, aby to nebolo nevýhodné pre mesto. Nech sa páči. Z toho potom nevyplýva, čiže toto, čo sa tu teraz má schváliť, vlastne nejaké tie stavby alebo teda na pozemkoch mesta, tak nebudú slúžiť pre tú novú elektrárne v tej novej časti, ale ešte pre túto existujúcu? Takto.
treba povedať, neviem, chcete za komisiu vystaviť, bol to na komisii? No, to bol len zámer, jasné. Á, to bol zámer. To bola podmienka komisie financií. Tak, to bola podmienka komisie financií. Ja sa vrátim ešte k tomu. Keď si dobre prečítate, tak ono vlastne to je napísané, že za akým účelom je vlastne to vesné bremeno. A dnes je možné získať podporu z grantových mechanizmov na tzv. Obnoviteľné zdroje. V tomto prípade sa jedná o obnoviteľný zdroj, až tam si prečítate v dôvodovej správe, kde chcú využiť tzv. Odpadovú banskú vodu, z ktorej teda chcú dosiahnuť nejaké energetické prospešné riešenia. To znamená, že oni sa budú snažiť uložiť na týchto pozemkoch potrubie, ktorým by sa dostalo do katastrálneho územia zastávanej časti táto voda. To znamená, bez platného územného rozhodnutia na takéto zariadenie, ktoré by sme tam strpeli, by nemohli sa dostať ani k tomu, aby boli oprávnení podať si žiadosť na tie štrukturálne fondy. To znamená, že samotné stavebné konanie, keď príde do úvahy, tak či tak sa budú musieť presne stanoviť podmienky v stavebnom konaní pre takéto zariadenie. Preto hovorím, že je toto prvý krok tejto firmy, ktorá chce využiť ešte možnosť čerpať z grantov, pretože viete, že aj prvú investíciu, ktorú realizovali, taktiež boli úspešní pri čerpaní zo štrukturálnych fondov. Takže toto je celý zámer, ktorý by tam mal byť, len jednoducho, aby sa to zase nekrížilo s niečím, čo hovorili aj na finančnej komisii, že tak, aby nebola ohrozená samotná prevádzka tejto výroby tepla, ktorá tam je, pretože tá už je nejakým spôsobom zaznamená. To znamená, že až ten projekt bol úspešne, boli by úspešní žiadatelia a išli by do stavebného konania, pretože tam sú dve nejaké etapy postupovania, tak až by boli úspešní, tak či tak v stavebnom konaní musí byť presne zadefinovaná takáto stavba. No a tým pádom už nebude stačiť len územné rozhodnutie, už by bolo trebovať aj stavebné povolenie a až tedy môžu byť úspešné počerpanie. A tam si myslím, že je priestor na to, aby sme si jasne zadefinovali tie podmienky, ktoré my by sme potrebovali aj v prípade prevádzkovania bez problémov tohto zariadenia. Pretože územné rozhodnutie nezakladá ešte majetkoprávne vysporiadanie veci. Územné rozhodnutie je predtým ešte, pokiaľ stavebník bude oprávnený s vlastníkom pozemku, z vecného bremena a podobne. Takže územné rozhodnutia sa robia preto, aby sa vôbec vedelo, že či takýto projekt sa dá uskutočniť. No a nemá to žiaden dopad na to, že my, keď tu vydáme súhlas na územné rozhodnutie, že my si nevieme ošetriť nejakým spôsobom naše zmluvnosti. Preto si myslím, že bola to aj pripomienka z komisie financií, až teda, ja nechcem hovoriť za komisiu financií, nebol som tam, ale aj predsednička, skúste buď ma poupraviť, alebo doplniť. Ja súhlasím, to je sa vyjadrujú, jedna sa o zámer. Myslíte, to bola aj moja pripomienka, pretože sa jedná o majetok SRL, čiže aby tie budúce nejaké vplyvy na nájomnú zmluvu, na objekt, na majetok neboli dotknuté, ale teda aby sa zastupiteľstvo nezaviazalo niečím vopred, čo teda nemôže slúbiť a teda čo by bolo spochybniteľné. Tak preto som chcela, aby sme overili aj to, aby teda bola doverila. Dobre, ja viem, čo znamená územné konanie, že to nie je nič záväzné a podobné veci, ktoré tu boli ozrejmené a vysvetlené, ale nie ide o to, že z toho, čo som ja čítal z tých materiálov, mne to pripadá, že tento ich zámer prichádza, alebo teda nejaký predvída tú skutočnosť, že tá kotolňa bude fungovať na inom území alebo v inej časti. Čiže to je ten zámer bývalého areálu Pozemu. Hej. Ale táto zmluva sa týka tohto existujúce tejto kotolni alebo tohto súčasného stavu. Čiže sa pýtam, to prepojenie, či už tento zámer ich bude mať ešte vplyv, alebo tá voda sa bude nejakým spôsobom dopravovať a sem, do existujúcej kotolni, hej, a bude to mať vplyv na to zníženie emisií a zefektívnenie celého toho fungovania. A vtedy chápem opodstatnenie nejakého previazania tej zmluvy, alebo pokiaľ sa to týka nejakých nových priestorov, novej kotolni, tak neviem pochopiť to previazanie tých zmluv. Čiže toto mňa zaujíma. Takto. Pokiaľ sa to týka tejto zmluvy, teraz existujúcej, tak tá je jasne zadefinovaná takúto technológiu a bolo zazmluvnené, že akým spôsobom bude nahradená stará výroba tepla. To znamená, že tak či tak,
predmetom rokovania tohto zastupiteľstva bude musieť byť, keby bol schválený ten projekt, respektíve by si dávali žiadosť, že im prešiel v tom prvom kole, by musela byť doplnená táto zmluva, ktorá je tam, pretože tá je jasne zadefinovaná, ako technologicky je zabezpečená výroba. To znamená, že akýmkoľvek iným technologickým zariadením by bola doplnená táto výroba, musí to byť predmetom zmluvy, inak to jednoducho nejde. Preto ja hovorím, že tie obavy, áno, je to pripomienka, aby sa na to nepozabudlo, ale žiadne obavy tam nemôžu byť, že to môže sa zrealizovať bez rozhodnutia zastupiteľstva. V žiadnom prípade. Lebo je tam platná zmluva a musí tam byť súhlas obi dvoch strán. Tu z mojej strany nejdu o obavy, tu ide o to, že pokiaľ by sa to využívalo týmto spôsobom už pri súčasnom prevádzkovaní tejto kotolne na tomto mieste, tak by mohlo prípadne dôjsť a myslím, že by to pomohlo niektorým obyvateľom sídliska v tom, že by sa znížila hlučnosť, prašnosť a tak. Čiže ja nie som proti, len nechápem, či to je územné konanie pre novú kotolňu na novom mieste, alebo existujúcu kotolňu. Dobre, upresním to. Keby aj... A tá úvaha tu je, že keby sa presťahovala celá výroba tepla, tak to bude presne v tej istej trase presmerované, pretože tu sa môže spraviť len rozvodný úzol a výrobňa tepla sa môže spraviť na druhej strane. To znamená, že toto vecné bremeno, o ktorom sa teraz bavíme, bude fungovať aj teraz, aj potom. Dobre. To nie. Je to presne čiže umožňuje to aj, nie je to len pre nový, ale umožňuje to aj pre túto súčasný stav. Presne to. Dobre, aj v tej dôvodu Sandrická, Bystrická, Mírová, Fraňa Kráľa. Tak. No veď len... Takže je že sú uvedené tam ulice, len ja si to odrejmujem. Hey. Či to je aj zámer len pre novú, alebo aj existujúci? Preto nemáme. Ono aj. Bude sa to dať využiť, keď bude súhlasiť zastupiteľstva, pretože tá zmluva bola presne schválovaná. A v prípade, lebo to vecné bremeno bude v tom istom koridore. Takže v prípade toto vecného bremena sa vlastne len presmeruje na opačnú, na dodávku z centrálneho zdroja a nie z tohto zdroja. To znamená, že keby až niekedy sa bude rozhodovať zastupiteľstvo, bude mať takúto možnosť, respektíve až príde investor s takýmto riešením. Ale to vecné bremeno by malo byť predmetom technologického prevádzkovania aj tejto, aj budúcej. Lebo teraz to musia postaviť na tento zdroj, pretože musia mať to územné rozhodnutie, aby sa dalo využiť tá alternatíva, takže áno. A ešte aj tá druhá vec tej tvojej otázky, áno. Pokiaľ sa to podarí, tak skutočne bude to mať vplyv aj na zníženie emisí a aj na väčší komfort tej existujúcej výroby. Ďakujem. Nech sa páči, ešte máme nejaké dotazy, sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nie. Mestská rada takisto na svojom rokovaní s podobným obsahom diskusie prerokovala tento bod a nakoniec sa navrhla zastupiteľstvu prijať také uznesenie, ako máte predložené v materiáloch. Takže pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, končím rozprávu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 11, tak ako vidíme v texte uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Je tu ďalšia žiadosť spoločnosti Proventus Plus. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť spoločnosti Proventus Plus, SRO, Nová 57/9 Lutila, o predbežný súhlas mestského zastupiteľstva s budúcim zriadením vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, elektrické vysoké napätie, nízke napätie, zemné káblové vedenie v katastrálnom území Žarnoviče na Sandrickej ulici. Táto spoločnosť Proventus Plus, ktorá ako splnomocnený zástupca spoločnosti ELPP Závodská cesta Žilina, ktorá na základe splnomocnenia zastupuje spoločnosť Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť pri Rajčianke 2927/8 Žilina, požiadala o predbežný súhlas mestského zastupiteľstva s budúcim zriadením vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o druh pozemku zastavaná plocha a nádvorie o výmere 8795 m2.
Je to na pozemku, na ktorom je plánovaná stavba Stredoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti pod názvom 11855 Žarnovica smer Dolné Hámre zahustenie trafostanice. Predmetom stavby je elektrické vysoké napätie, nízke napätie, zemné káblové vedenie, ktorého predpokladaná výmera tohto vecného bremena na pozemku o vlastníctve mesta je 28 metrov štvorcových. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva 9. septembra 2019 na komisii výstavby investícia životného prostredia, ktorá konštatovala, že ku dňu podania tejto žiadosti komisia ako poradný orgán odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer s týmto zriadením vecného bremena za účelom predmetnej stavby na pozemku vlastníctve mesta. Komisia financií a správy majetku stanovisko komisie výstavby vzala na vedomie, stotožnila sa s ním a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť predbežný súhlas s budúcim zriadením vecného bremena, čiže uložením elektrického vysokého napätia, nízkeho napätia, zemného káblového vedenia na pozemku vo vlastníctve mesta v Ečkovej parcele na realizáciu stavby 11855 Žarnovica, smer Dolné Hámre, zahustenie trafostanice. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otvorám k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Záležne príslušnej komisie. Mali ste tu prvé návrhy? Mali, tak vyčerpávajúce podané, že niečo dodať. Dobre, nech sa páči. Takže otváram k tomuto bodu rozpravu. Je rozpráva, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemáte žiaden dotaz, žiadnu pripomienku, mestská rada taktiež prerokovala tento návrh na uznesenie na svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvu prijať v takom znení, ako máte predložený materiál. Takže dovolte mi teda, aby som dal nechať hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výdaj spoločnosti Proventus Plus a tak ďalej, ako je v texte. Poprosím vás, hlasujeme, vydaní súhlasu. Ďakujem, nikto sa nepovedal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť, to je žiadosť pána Petra Helca, taktiež predkladá pani inžinierka Škodová. Pani vedúca, nech sa páči. Žiadosť pána Petra Helca, Fráňa Krála 868-41 zo Žarnovice o odkúpenie mestského pozemku v katastrálnom území Žarnovica na ulici Fráňa Krála za účelom výstavby dvoch garáží pre osobné motorové vozidlá. Pán Holc požiadal mesto o odkúpenie časti mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Fráňa Krála vo výmere 56 metrov štvorcových z pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľností pre katastrálne územie Žarnovica. Jeho účelom je výstavba dvoch garáží pre osobné motorové vozidlá pri garáži súpisné číslo 938. Z dlhodobého hľadiska neodporúčame odpredaj predmetnej časti parcely. Do budúcnosti je možné, že v danej lokalite sa bude uvažovať s dopravným prepojením sídliska s cestou 2/428 a v predchádzajúcom období boli riešené podobné žiadosti, či už nájom, alebo odkúpenie, alebo poskytnutie miesta na umiestnenie plechovej garáži, ktorým tiež nebolo vyhovené. Žiadosť pána Holca bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí 9. septembra 2019 na komisii výstavby investícia životného prostredia, ktorá neodporúča vyhovieť žiadosti z dôvodu zabezpečovania zimnej údržby, petície obyvateľov bytového domu 868 z ulice Fráňa Krála, ktorí proti výstavbe garáži v predchádzajúcom období podali petíciu, ale aj z dôvodu nevyhovujúceho technického riešenia pripojenia na komunikáciu. Komisia financií a správy majetku sa 11. septembra 2019 vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a stotožnila sa s ním a taktiež neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj predmetnej časti parcely. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram tento žiadosti rozpravu. Toto, ak môžem, za komisiu výstavby trošku doplním.
že aj v budúcnosti, keď sa budeme stretávať s takýmito individuálnymi žiadosťami, budeme postupovať rovnako. Skôr by som tam očakával nejakú aktivitu, keďže je to zahostenejšie miesto, tam, kde sú tie bytovky a bytové domy, a nejakú aktivitu skôr by som očakával od tých bytových spoločenstiev, nakoľko, tak ako je spomínané, je tam nejaký zámer, alebo bol nejaký zámer vybudovať nejaké garáže, ktorý sa stretol s nejakou nevôľou. Neviem, časovo možno, že je priestor, keby oni sami pouvažovali a nejak v širšej miere podali nejakú žiadosť, kde by sa vyhovovali v podstate širšie verejnosti a určite by sa vyhovovalo viacerým záujemcom, nie takto jednotlivo. Ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave. Myslím si, že stojí za to dobrať aj do ohľadu. To, čo spomínala aj pani vedúca, pretože pokiaľ v novom územnom pláne budeme zvažovať s rozšírením zastávaného tohto územia, pretože na existujúce inžinierske siete je možné ešte napojiť nejakú výstavbu, čo už teda máme v mnohých častiach územia problémy, ako vidíte, že sa musia posilovať územia, ako aj na Sandrické, kde je tiež nejaký zámer, tak nie je to tak jednoduché a preto by sme mali skutočne zvažovať aj o tom, že bude potrebné z toho sídliska, kde už je cca nejakých 3,5 obyvateľov, aby sme mali aj nejaký iný spôsob výjazdu na oveľa komfortnejšiu komunikáciu, kde také tie bežné zahustenia na tých kľúčových križovatkách by sa už neobjavili ako v takých tých kritických hodinách z toho sídliska, kde sa stretávame. Ja neviem, či to už je pri základnej škole ráno, keď deti idú do školy, jednoducho bude potrebné do budúcna počítať z tohto alternatívou nejakého exitu na možno tú cestu 2-428, ale to bude zase možno otázka nového územného plánu a rozširovania toho územia, respektíve zastavnosti územia, aj teda dopravného nejakého riešenia. Dobre, z mojej strany všetko, taktiež táto žiadosť bola na rokovaní mestskej rady. Mestská rada sa stotožnila s obidvomi stanoviskami vecne príslušných komisí aj s návrhom na uznesenie, ktoré akceptuje tieto pripomienky. Takže nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Len toľko k tomu poviem, že keď rozprávame o tom, že niekedy do budúcnosti budeme a potom aj neskôr, tak väčšinou veľa vecí sa nerobí. Ale to je môj názor a k tomu by som sa prikláňal, keby sa viacerí tam stretli a predsa by sme riešili, ale možno viacerí v tom území, že by tie garáže tam mohli postaviť. Ale aj s tým súhlasom možno tých bytových domov. Ja môžem len opraviť názor, že veľa vecí, ktorých sa hovorí, tak sa potom nerobí. No pokiaľ sa príjmu nejaké záväzné dokumenty, ako je program hospodárskeho sociálneho rozvoja, mali by sme to akceptovať všetci. Potom som tiež prekvapený z niektorých postojov, keď je to raz tými istými ľuďmi schválené v takomto koncepčnom materiále a potom sú nejaké ďalšie materiály, ktoré absolútne nie sú v súhľade s takýmto kontextom. Takže ako súhlasím s tým, mali by sme zvažovať koncepčne a potom sa niekde aj dopracujeme. Takže môj názor asi taký. Nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ niekto, dovolte mi, aby som končil rozprávu a dal nechať hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prejav vlastníckého práva a predaj časti z mestského pozemku, tak ako je vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujem o návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Michala Mankoša a pani Miroslavy Škrkovej. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani Mika Škrkova. Škodová. Ďakujem pekne. Žiadosť pána Michala Mankoša a pani magistry Miroslavy Škrkovej, bytom Fráňa Krála 873/51 zo Žarnovice, o zriadenie vecného bremena, elektrická prípojka, nízke napätie, vodovodná prípojka a kanalizačná prípojka pre novostavbu rodinného domu na pozemku vo vlastníctve mesta na ulici Slobody v katastrálnom území Žarnovica. Pán Maňkoš a pani magistra Škreková požiadali mesto o zriadenie vecného bremena, čiže elektrická prípojka, nízke napätie, vodovodná prípojka, kanalizačná prípojka
na pozemku vlastníctve mesta, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti Žarnovica. Prípojky budú slúžiť pre plánovanú novostavbu rodinného domu s garážou na ulici Slobody. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľmi ako budúcimi stavebníkmi a investormi uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena s tým, že zmluva o zriadení vecného bremena bude uzavretá po vybudovaní prípojok na inžinierske siete podľa geometrického plánu skutočného zamerania, prípojok a ich ochranného pásma na pozemku o vlastníctve mesta. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí 9. septembra 2019 na komisii výstavby investícií životného prostredia, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer zriadiť vecné bremeno za účelom uloženia prívodného kábla, elektrickej inštalácie, vodovodnej prípojky a kanalizačnej prípojky pre novostavbu rodinného domu s garážou. Komisia financií a správy majetku 11. septembra na svojom zasadnutí vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby, stotožnila sa s ním a odporúča pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľmi zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúča stanoviť vo výške 3 eurá za každý začatý bežný meter prípojky, ktorá bude uložená na pozemku o vlastníctve mesta s tým, že aj všetky náklady, ktoré budú spojené so zriadením vecného bremena, ako je vklad do katastra nehnuteľností, budú znášať žiadatelia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani Medusa. Nech sa páči, sme pri žiadosti pána Mankoša, tak ako v úvodení tento návrh, otváram k tomu tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, táto žiadosť bola predmetom rokovania aj Mestskej rady, kde Mestská rada odporúčila prijať mestského zastupiteľstva uznesenie tak, ako máte uvedené v materiáloch, kde boli akceptované pripomienky obidvoch vecne príslušných poradných komisií zastupiteľstva. Takže dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11.4, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod, ďalšia žiadosť je vlastne doriešenie žiadosti spoločnosti Quix SRO. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem. Žiadosť spoločnosť Quix SRO o súhlas s dopravným napojením pozemku bola prerokovaná na zasadnutí Mestského zastupiteľstva 12. septembra 2018. Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 185 z roku 2018 12. septembra 2018 schválilo zámer zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica bremeno, vecné bremeno v prospech žiadateľa, čiže v prospech spoločnosti Quix SRO Ladislava Osvalda 1256 Žarnovica. Ako vlastníka susedných nehnuteľností, ktoré bude spočívať v práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia vjazdu z cesty 2/428 podľa predloženej situácie, ktorá je prílohou tejto žiadosti, za podmienky, že bude zachovaná priepustnosť, čiže funkčnosť jestvujúceho rigola, vjazd vybudovaný na pozemku o vlastníctve mesta ostane verejne prístupný a nesmie byť využívaný na parkovanie vozidiel s tým, že o zriadení vecného bremena v prospech žiadateľa rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena dopravného napojenia. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena bola stanovená 12. septembra 2018 uznesením číslo 185 z roku 2018 vo výške 1000 eur. Geometrický plán bol na Mestský úrad doručený 18. júla 2019. O predložení geometrického plánu rokovali komisie poradné orgány Mestského zastupiteľstva 9. septembra 2019 komisia výstavby investícií životného prostredia,
ktorá vzala na vedomie predložený geometrický plán, ktorý je podkladom pre uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena, a 11. septembra 2019 Komisia financií a správy majetku, ktorá tiež vzala na vedomie geometrický plán a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena, čiže napojení, dopravného napojení v rozsahu vyznačenom a vyčíslenom geometrickom pláne za jednorazovú odplatu vo výške 1 000 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto... Táto žiadosť bola tiež predmetom rokovania Mestskej rady na svojom zasadnutí a Mestská rada odporúčuje zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako máte predložené v materiáloch. Takže dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť spoločnosti SED Slovakia. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického inžiniera Škodová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Žiadosť spoločnosti SED Slovakia SRO, Reviske Podzámčie 28 Žarnovica o zriadenie zmluvy o vecnom bremene na pozemku vo vlastníctve mesta na Sandrickej ulici v Žarnovici. Spoločnosť SED Slovakia SRO má s mestom uzatvorenú zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2018-06, na základe ktorých požiadala mesto o zriadenie vecného bremena, ktoré je kópiou žiadosti a geometrického plánu v prílohe. Ide o elektrickú prípojku vybudovanú pre plánovanú stavbu servisnej dielne na Sandrickej ulici v Žarnovici. Dĺžka elektrickej prípojky je 25,33 metra na pozemku vo vlastníctve mesta. Návrh tohto uznesenia, ktoré máte v prílohe, je spracovaný v zmysle podmienok, ktoré boli stanovené v zmluve, ktorá bola uzatvorená na základe uznesenia 176 roku 2018 schváleného na zastupiteľstve 12. septembra 2018 a uznesenia 108 z roku 2019 z mestského zastupiteľstva 26. júna 2019. O žiadosti o predloženie geometrického plánu, ktorý spoločnosť SED Slovakia SRO predložila, rokovala 9. septembra 2019 Komisia výstavby investícia životného prostredia a vzala na vedomie predložený geometrický plán, ktorý je podkladom pre uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. A Komisia financií správy majetku na svojom zasadnutí 11. septembra vzala na vedomie tiež tento geometrický plán a tiež odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena a jednorazovú odplatu vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter elektrickej prípojky, ktorá bude zriadená na pozemku o vlastníctve mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kto sa hlási do rozpravy. Nikto. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu s odporúčením zrokovania Mestskej rady, ktorá taktiež schválila na svojom zasadnutí návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte predložené v materiálu. Poprosím vás teda, dovolte mi, aby som nechal hlasovať a budeme hlasovať v uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 odstavec 4 písmeno a tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal proti. Ďalšia žiadosť je to návrh na odkúpenie pozemku od pána Milana Čajgovika na meste, tak ako je uvedené. Materiál predkladá pani inžinierka
Kódová, nech sa páči, pani Lubica, máte slovo. Návrh na odkúpenie pozemku od pána Milana Šajgalíka, námestie SMP 727/28 Žarnovica, za účelom rozšírenia nádvoria Horného Kaštieľa. Mesto Žarnovica má záujem o rozšírenie nádvoria Horného Kaštieľa. Z toho dôvodu ešte v roku 2018 požiadalo vlastníka susedných nehnuteľností pána Šajgalíka o odkúpenie časti parciel, ktoré susedia s C-čkovými parcelami 1531 v katastrálnom území Žarnovica. Po vysporiadaní vlastníckych vzťahov k predmetným parcelám sa na základe kladného vyjadrenia pána Šajgalíka uskutočnilo predbežné zameranie pozemku. 12. augusta sa konalo pracovné stretnutie za účelom dohodnutia podmienok kúpy. Prílohu zápisnicu máte v prílohe. Návrh na odkúpenie pozemku prerokovala Komisia financií a správy majetku na svojom zasadnutí 11. septembra 2019. Odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer odkúpiť pozemok na námestí SMP v Žarnovici za účelom rozšírenia nádvoria Horného Kaštieľa a konkrétne o výmere 226 metrov štvorcových záhrady a 1637 metrov štvorcových tiež záhrady na parcelách 45/8 a 45/23 v šírke 7 metrov od miestnej komunikácie pozdĺž hranice s pozemkom mesta. Kúpna cena bola navrhnutá vo výške 33 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Pani vedúca, nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, mestská rada taktiež prerokovala na svojom rokovaní návrh a odporúčania komisii, ktoré boli akceptované v navrhnutom uznesení, tak ako to máte predložený materiál. Takže dovolte mi, aby som teda ukončil diskusiu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer kúpy pozemku na námestí tak, ako je videné v texte. Poprosím, hlasujem o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je to ďalšia žiadosť, je to žiadosť pána inžiniera Roderika Bónu. Tento materiál taktiež predkladá na rokovanie zastupiteľstva pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Žiadosť pána inžiniera Roderika Bónu nad Mlynom 70/2 na Žarnovica o zriadenie vecného bremena, elektrická prípojka nízke napätie vedenej vzduchom na Partizánskej ulici v Žarnovici ponad pozemok, ktorý je vo vlastníctve mesta. Pán inžinier Bóna požiadal mesto o zriadenie vecného bremena, elektrická prípojka nízkeho napätia vedená vzduchom na Partizánskej ulici v Žarnovici ponad pozemok vo vlastníctve mesta. Ide o novú elektrickú prípojku nízkeho napätia pre byt číslo 3, ktorý sa nachádza na prvom poschodí v bytovom dome číslo 230 na Partizánskej ulici číslo 51, ktorý je vo vlastníctve žiadateľa pána Bónu. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľom uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena s tým, že zmluva bude uzavretá po zriadení elektrickej prípojky nízkeho napätia podľa geometrického plánu skutočného zamerania prípojky a jej ochranného pásma na pozemku vo vlastníctve mesta. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí 11. septembra na komisii výstavby investícia životného prostredia, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer zriadiť vecné bremeno na túto elektrickú prípojku a 11. septembra 2019 Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby, stotožnila sa s ním a odporúča pre účely stavebného konania
so žiadateľom uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy. Ako jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena, umiestnenie a prevádzkovanie elektrickej prípojky nízkeho napätia odporúča komisia stanoviť cenu za vo výške 3 eur za každý začatý bežný meter s tým, že všetky súvisiace náklady, ktoré sú spojené so zriadením vecného bremena a vkladom tejto zmluvy do katastra nehnuteľností, bude znášať žiadateľ. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Dovolte mi teda, aby som otvoril rozpravu k tomuto bodu, k tomuto materiálu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu s tým, že Mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvu prijať návrh uznesenia, respektíve uznesenia v takom znení, ako máte v materiálu. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 19.4 písmen a zákona Slovenskej národnej rady číslo 369. Tak ako je v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný bod, respektive podbod tohto bodu prevody je doriešenie žiadosti pani Andrej Barboríkovej. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ide o doriešenie žiadosti pani Andrej Barboríkovej, Fráňa Krála 57 zo Žarnovice, o nájom mestského pozemku v katastrálnom území Žarnovica, ulica Fráňa Krála, za účelom parkovania motorového vozidla, zriadenia a užívania odstavnej plochy. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva 26. júna 2019 bola žiadosť pani Andrej Barboríkovej prerokovaná. Požiadala v nej o nájom mestského pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre motorové vozidlo na ulici Fráňa Krála v Žarnovici. Zámer prenajať pozemok uvedený v návrhu uznesenia v zmysle zákona o majetku obcí číslo 138/1991, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa, bol schválený uznesením 110 z roku 2019 na mestskom zastupiteľstve 26.6.2019 s tým, že o nájme predmetného majetku mesta rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenajať majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle 9. septembra 2019. Ku dňu konania zasadnutia mestského zastupiteľstva tak bude splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer prenajať majetok mesta vyššie uvedeným spôsobom najmenej 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási, dovolte, aby som ukončil rozpravu s tým, že Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené materiál. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafom 9 písmeno a odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Touto žiadosťou sme vlastne ukončili bod číslo 3 a prvnúle teda prejdeme do bodu číslo 4 a je to bod výročná správa mesta Žarnovice za rok 2018. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Predkladáme vám v materiáloch výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2018, ktorá je zostavená v zmysle zákona o účtovníctve. Účtovná jednotka, ktorá zostavuje konsolidovanú účtovnú závierku, má povinnosť zostaviť aj konsolidovanú výročnú správu.
Výročná správa je zostavená v zmysle metodického usmernenia Ministerstva financií, ktorá vymedzuje obsahovú časť aj konsolidovanú časť. Táto výročná správa bude uložená do registra účtovných závierok. Podľa názoru nezávislého audítora, riadna účtovná závierka mesta poskytuje pravdivý a verný obraz situácie účtovnej jednotky mesta Žarnovica k 31. decembru 2018 a výsledky jeho hospodárenia za rok končiaci sa k 31.12.2018 sú v súlade so zákonom o účtovníctve. Taktiež auditor skonštatoval, že na základe overenia dodržiavania povinností v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách mesto Žarnovica konalo v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Taktiež konsolidovaná účtovná závierka, ktorú za konsolidovaný celok zostavila materská účtovná jednotka, ktorou je mesto Žarnovica, poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácie k 31. decembru 2018. Individuálnu aj konsolidovanú závierku overila spoločnosť EcoAuditor SRO. 11. septembra na zasadnutí Komisie financií a správy majetku bola výročná správa predložená Komisii financií, ktorá ho zobrala na vedomie a odporúča ho predložiť mestskému zastupiteľstvu. V výročnej správe máte uvedené identifikačné údaje obce, organizačnú štruktúru, identifikáciu vedúcich predstaviteľov, poslanie, víziu a ciele, základnú charakteristiku obce, charakteristiku organizácií, ktoré vstupujú do konsolidovaného celku. Sú to 4 rozpočtové organizácie zriadené mestom a obchodná spoločnosť so 100% účasťou mesta. Taktiež sú tam uvedené geografické údaje, demografické, krátka história, pamiatky a symboly. Tieto geografické údaje, demografické údaje aj históriu sme čerpali zo Štatistického úradu Slovenskej republiky. Taktiež vo výročnej správe je uvedené plnenie funkcií obce. Sú to originálne prenesené kompetencie v oblasti výchovy, vzdelávania, sociálneho zabezpečenia, zdravotníctva, kultúry, hospodárstva. Je tam uvedený rozvoj mesta, infraštruktúra, ochrana životného prostredia, starostlivosť o zeleň, odpadové hospodárstvo, kanalizácia, školstvo a mládež, šport, kultúra, sociálne služby, taktiež investičné akcie, ktoré mesto zrealizovalo vo vlaňajšom roku. Najväčším podielom na neobežnom majetku mesta má dlhodobý hmotný majetok, a to až vo výške 82,93% z celkového hodnoty majetku. Z tohto majetku je 31,66% pozemky a 62,5% sú stavby. Sú to hlavne stavby občianskej vybavenosti, miestne komunikácie, prisluhajúca infraštruktúra, 3 bytové domy s 83 bytovými jednotkami za rok 2018, budova kultúrneho domu, budova mestského úradu, mestskej polície, hasičskej zbrojnice, areálu mestského športového a ešte niekoľko budov, ktoré toho času už majú nulovú účtovnú hodnotu. Za rok 2018 boli prírastky stavieb a budov v hodnote 287 tisíc. Jednalo sa hlavne o rekonštrukciu plynových kotlov, prevod budovy centra voľného času do majetku mesta, prístavby garáže pri hasičskej budove, chodník na ulici Dolnej, skladová bunka, autobusová zastávka v Lukavici, odvodňovací rigol na ulici Andreja Sladkoviča, parkovisko ulica Fráňa Krála pri bytovom dome 883, regenerácia vnútrobloku na Mierovej, rekonštrukcia a odvodnenie medzi garážami na ulici Bystrickej. Najvýznamnejším prírastkom za rok 2018 bol prírastok majetku na účte 031 pozemky, a to vo výške 1 912 eur a 814 centov. Mesto vlastní pozemky, ktoré boli na liste vlastníctva, ale neboli ocenené a navedené do majetku mesta. Na odporúčanie audítora
že pri ečkových parcelách nie je povinný záväzný druh pozemku ani výmera, bolo vlastne urobená identifikácia, aby sme získali záväzný druh pozemku a na základe geometrických plánov a zaradenie doposiaľ týchto nezaradených ečkových parciel do majetku mesta bol tento prírastok v takejto výške, ako som uviedla, 1 912 814 eur. Záväzky mesta boli ovplyvnené hlavne dlhodobými úvermi zo Štátneho fondu rozvoja bývania, ktoré sa nám viažú k nájomným bytom. Hodnota celého majetku konsolidovaného celku sa oproti roku 2017 zvýšila o 1 710 000 eur. Ostatné informácie, ktoré sú ešte uvedené vo výročnej správe, sú prijaté granty, transfery, poskytnuté dotácie, predpokladaný budúci vývoj, kde vlastne sa uvádza, že mesto Žarnovica v roku 2019, ako aj v nasledujúcich rokoch, bude určite pokračovať v plnení programu PHSR, v ktorom sa snaží o realizáciu takých úloh, ktoré naplňajú konkrétne potreby občanov, podnikateľov, zaujímavých skupín a širokej verejnosti, ktorá pôsobí v meste Žarnovica. Za najvýznamnejšie investičné akcie za rok 2018, ktoré sa ale prelínajú aj s rokom 2019, je rekonštrukcia Horného kaštieľa a rekonštrukcia materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Udalosti osobitného významu po skončení účtovného obdobia sú, že mesto Žarnovica v súčasnej dobe nie je vystavené mimoriadnym rizikám. Ďakujem pekne. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. Tento materiál bol taktiež prvnitom rokovania Mestskej rady a Mestská rada odsúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako máte predložené v materiáloch na dnešné rokovanie. Takže dovolte mi, aby som teda navrhol hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovica za rok 2018. Tak sa poprosím vás, berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5 a to je vyhodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý polrok. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Škodová, pani vedúca oddelenia ekonomického. Vidíte, aký máte razantný nástup do funkcie. Nech sa páči, dneska je zastupiteľstvo len o vás. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Novela zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy vytvorila legislatívny rámec pre programové rozpočtovanie v podmienkach územnej samosprávy v jednotlivých etapách rozpočtového procesu, a to v procese prípravy, realizácie, monitorovania a hodnotenia. Súčasťou programového rozpočtovania je aj monitorovanie a hodnotenie finančného a programového plnenia rozpočtu. Monitorovanie vykonávame k 30. júnu 2019. 11. septembra na zasadnutí Komisie financií bolo toto hodnotenie programového rozpočtu za prvý polrok 2019 predložené Komisii financií, ktorá ho zobrala na vedomie a odporúčila predložiť Mestskému zastupiteľstvu. V prílohe týchto materiálov máte priložené tabulky, kde je uvedená príjmová a výdavková časť rozpočtu mesta k splnením k 30. júnu 2019. Taktiež máte v prílohe rozsiahlý textový materiál v členení na jednotlivé programy a podprogramy a vyhodnotení merateľných ukazovateľov. Bežné príjmy mesta boli naplnené v
vo výške 55,38% k 30.6.2019, čo predstavuje 2 524 530 eur. Najvýznamnejšou položkou je daň z príjmu fyzických osôb, ktorá k 30. júnu bola naplnená na 49,85%, ale už k dnešnému dňu je táto položka naplnená na 75,75%. Bežné príjmy rozpočtových organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica sú naplnené vo výške 55,78%. Ide hlavne o príjmy škôl a školských zariadení. Je to vo výške 137 946 eur. Kapitálové príjmy boli k 30. júnu plnené vo výške 32,89% a najvyšším kapitálovým príjmom bol transfer na materskú školu Andreja Sladkovičova na rekonštrukciu, ktoré nám boli, tieto prostriedky nám boli financované z európskych fondov. Vo výdavkovej časti rozpočtu sme bežné výdavky čerpali na 41,83%, čo predstavuje 987 402 eur. Bežné výdavky rozpočtových organizácií boli čerpané vo výške 41,16%, to je vo výške 923 592 eur. Kapitálové výdavky sme čerpali vo výške 18,79 eur, čo je 566 986 eur a najvýznamnejšie čerpanie kapitálových výdavkov bolo na rekonštrukciu Horného kaštieľa vo výške 60 492 eur a rekonštrukciu materskej školy Andreja Sládkoviča, čo bolo vo výške 473 126 eur. Ďakujem pekne. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučilo v takomto znení prijať mestské zastupiteľstvo aj rokovanie mestskej rady, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu tak, ako máte v texte. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 6, máme zmenu rozpočtu. Ako ináč, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Škodová, takže pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Rozpočtovým opatrením číslo 11 navrhujeme upraviť rozpočet mesta na rok 2019 nasledovne. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch povoleným prekročením rozpočtovať základnej škole v Žarnovici 7820 eur ako cudzie zdroje grant na projekt program Erasmus. V kapitálových príjmoch a kapitálových výdavkoch povoleným prekročením príjmov a výdavkov z predaja kapitálových aktív budova CVČ zapojenie týchto kapitálových finančných prostriedkov do rozpočtu mesta na úhradu poslednej faktúry rekonštrukcia materskej školy Andreja Sládkoviča vo výške 60 000 eur, ktorá nám bude následne refundovaná z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Na bežné výdavky podprogram 1401 podporná činnosť položka 610-620 presunúť finančné prostriedky vo výške 10 150 eur z výdavkovej časti podprogramu 0601 územné rozhodovanie, stavebný poriadok a životné prostredie z dôvodu dofinancovania týchto finančných prostriedkov z integrovaného regionálneho operačného programu a Európskeho fondu regionálneho rozvoja s názvom Regenerácia vnútrobloku sídliska v meste Žarnovica. Tých 60 000 eur, ktoré vlastne
zarozpočtovávame v kapitálových príjmoch a kapitálových výdavkoch. Potrebujeme na úhradu poslednej faktúry, ktorá sa viaže k rekonštrukcii materskej školy Andreja Sládkoviča. Tento projekt bol realizovaný dvoma spôsobmi financovania. Takzvaným predfinancovaním a poslednou faktúrou už po úhrade z našich vlastných prostriedkov. Preto vlastne týchto 60 000 eur z predaja kapitálových aktív budovy CVČ zarozpočtovávame, aby sme mali na úhradu tejto poslednej faktúry, ktorá nám následne bude tým Európskym fondom regionálneho rozvoja preplatená. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Takže vlastne je tam len časový nesúlad medzi požičaním si peniazy na tie záverečné platby, aby nám boli naspäť refundované v týchto prípadoch. Dobre. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, mestská rada taktiež odporúčila prijať rozpočtové opatrenie v takom znení, ako máte predložené, takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 11 z roku 2019, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto nie je proti. No, pani vedúca, teraz máte trošku prestávku, pretože dostali sme sa k bodu číslo 7 a tento bod je správa hlavnej kontrolórky mesta pani inžinierky Bálkovej. Nech sa páči. Že od posledného zastupiteľstva som ukončila tri kontroly. Prvá kontrola bola zameraná na kontrolu opatrení z predchádzajúcej kontroly konanej v materskej škole. V tejto kontrole vlastne som overila všetky prijaté opatrenia. Väčšina pôvodných nedostatkov sa týkala výkonu finančnej kontroly. No, v súvislosti s ňou teda boli prijaté aj opatrenia. A vlastne boli tam aj nedostatky pôvodne týkajúce sa opatrenia a metodické usmerní ministerstva financií. V závere kontroly som konštatovala splnenie dvoch opatrení a čiastočné plnenie jedného z opatrení, ku ktorému som odporúčila aktualizovať na novo vnútornú smernicu o finančnej kontrole aj vzhľadom na zmeny, ktoré boli legislatívnymi úpravami zakotvené od 1.1.2019. Že toľko v skratke o prvej kontrole. Ďalšia kontrola, vykonaná rovnako v rozpočtovej organizácii Materská škola, bola zameraná na výdavkovú časť rozpočtu roku 2018 a na vyraďovanie a likvidáciu majetku v kontrolovanom subjekte. Kontrolou boli zistené, snažím sa to trošku skrátiť, aby teda materiál ste dostali na prečítanie, takže bude sa snažiť venovať len tým niektorým nedostatkom, ktoré boli zistené. V kontrole som sa venovala aj rozpočtovému procesu. Rozpočtová organizácia a zistila som teda nedostatok v tom, že neboli dodržané podmienky priraďovania kódu zdroja pri výdavkoch, čím teda nebolo dodržané ustanovenie zákona o rozpočtových pravidlách a zákona o účtovníctve. Ďalej boli overované úhrady dodavateľských faktúr a stavy záväzkov. Kontrolou boli zistené v prípade 11 faktúr nedostatky týkajúce sa účtovania a časového rozlíšenia výdavkov, či teda bolo zistené nedodržanie opatrenia ministerstva financií o postupoch účtovania a príslušného paragrafu zákona o účtovníctve. Kontrolou bolo overované aj verejné obstarávania, nakoľko výdavky boli väčšinou teda v podmete do 1 000 eur a kontrolou teda neboli zistené nedostatky. Napriek tomu teda
odporúčam kontrolovanému subjektu prijať smernicu vnútornú o verejnom obstarávaní. Kontrolovaný subjekt takúto smernicu mal prijatú v roku 2015, ktorá však už vzhľadom na legislatívne zmeny nie je aktuálna. A z dôvodu aj zabezpečenia transparentnosti procesov vynakladania výdavkov je potrebné aktualizovať túto smernicu. Ďalej boli kontrolované procesy v pokladni a pri hotovostných výdavkových finančných operáciách kontrolovo zistené, že v troch prípadoch bol porušený limit zostatku pokladničnej hotovosti a teda aj konanie v rozpore s vnútornou smernicou rozpočtovej organizácie. Ďalej bol zistený rozpor medzi organizačnou smernicou o obehu účtových dokladov a smernicou o finančnej kontrole. Je to vlastne vo formálnom výkone finančnej kontroly a teda sú to formálne nedostatky. K tomu sú príslušné odporúčania. Ďalej v kontrole boli overované aj teda včasné účtovania pokladničných operácií. Tu neboli zistené nedostatky. Ďalej boli zistené nedostatky vo formálnych opravách účtovných dokladov, ktoré neboli vykonané v súlade s príslušným ustanovením zákona o účtovníctve a vnútornej smernice. A nesprávne označenie účtovného prípadu. Ďalšími nedostatkami bola úhrada poplatku za vstupnú prehliadku zamestnanca, ktorá bola refundovaná nad rámec zákona, čím teda nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 19 zákona o rozpočtových pravidlách a je tu konštatovaný aj formálny výkon finančnej kontroly. Ďalej boli poplatky za účasť na seminároch, účtované nesprávne a ďalšie nesprávne účtovania alebo triedenia výdavkov nájdete na strane 15 a 16 správy v bodoch 4.6 až 4.12, kde vlastne nebolo dodržané opatrenie ministerstva financií o postupoch účtovania alebo metodické usmernenie ministerstva financií vysvetlí k ekonomickej klasifikácii. V bode 4.13 je ďalší nedostatok zistený, ktorý súvisí s preukazateľnosťou výdavkov refundovaných zamestnancovi. Tu bolo vlastne porušené ustanovenie zákona o účtovníctve. Ďalej boli v rámci hotovostných finančných operácií overené aj cestovné náhrady vykonávané v hotovosti. Tu boli zistené nedostatky formálneho charakteru pri vyplnení alebo opravách cestovných príkazov, nedostatok pri nedodržaní teda opatrenia o sumách stravného a nedodržanie zákona o cestovných náhradách nesprávnym krátením stravného zamestnancovi. Ďalej bolo pri kontrole aj zistené nedodržanie povinnosti zamestnávateľa v jednom prípade určiť pred pracovnou cestovní podmienky v súlade s zákonom o cestovných náhradách, čím nebol teda dodržaný tento predpis a vnútorná smernica kontrolovaného subjektu. Kontrolou boli overené aj podmienky a teda plnenie povinnosti zo zákona 211 a slobodný prístup k informáciám, a to zverejňovanie zmluv, faktúr a objednávok, v tomto neboli zistené nedostatky. Čo sa týka vyraďovania majetku, kontrolovaný subjekt nemal prijatú vnútornú smernicu na vyraďovanie majetku a teda riadil sa organizačnou smernicou zásady hospodárenia, ktorú schválilo zastupiteľstvo. Zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Kontrolou bolo zistené, že v roku 2018 nebol vyraďovaný účtovne majetok, avšak na základe návrhov a návrhov na vyradenie bolo zistené, že majetok procesom vyraďovania formálne neprišiel, ale bol likvidovaný. Napriek uvedenej skutočnosti bolo k 31.12. evidovaný v účtovnej evidencii
Čiže tu konštatujem porušenie zákona o účtovníctve a teda nesprávne vykonanie aj inventarizácie majetku, keďže kontrolovaný subjekt nezistil rozdiely majetku 5.12.2018, nedodržanie opatrení ministerstva financií a zároveň a teda aj porušenie organizačnej smernice, zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Ďalším bodom, ktorý bol overovaný, bol výkon finančnej kontroly. V tomto bode boli zistené určité formálne nedostatky a teda vzhľadom, ako som už povedala v predchádzajúcich bodoch, bol aj vzhľadom na niektoré porušenia, ktoré boli v predchádzajúcej časti uvedené, konštatovaný je v niektorých prípadoch formálny výkon základnej finančnej kontroly a potreba pre opätovného aktualizovania vnútornej smernice. Takže toľko nedostatkom v rozpočtovej organizácii. Tretou kontrolou bola kontrola dodržiavania a uplatňovania prijatých opatrení na nápravu nedostatkov z kontroly vykonanej mestu Žarnovica, ktorá bola zameraná na vyradovanie a likvidáciu majetku mesta Žarnovica. V tejto kontrole bolo, teda v tomto prípade bolo prijatých 12 opatrení, ktorých plnenie terminovaných a trvalých úloh konštatujem v 11 prípadoch. V 12. bode som konštatovala, že nie je splnené prijaté opatrenie a to je vlastne zosúladenie zásad hospodárenia a vnútornej organizačnej smernice o vyradovaní a likvidácii majetku a aj odporúčanie doplniť zásady hospodárenia vzhľadom na skutočnosť, že tieto sú záväzné aj pre rozpočtové organizácie. Čiže tento bod, čo sa týka plnenia, bude závislý ešte od ďalších návrhov na úpravu zásad a vôli zastupiteľstva prijať takéto úpravy. Čiže toľko k mojim kontrolám, ukončený v poslednom období. Dobre. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolke. Nech sa páči, otváram tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu. Zároveň na uznesenie, ktoré odporúčil zastupiteľstvo prijať aj rokovanie Mestskej rady na svojom ostatnom rokovaní. Poprosím vás teda, budeme hlasovať. Návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky, tak ako je uvedené v troch bodoch. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Ďalší bod je bod číslo 8. A to je bod delegovanie zástupcov zriadovateľa do samosprávnych orgánov škôl v meste Žarnovica. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Juženka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Ďakujem pekne. Ako máte uvedené v dôvodovej správe, na ustanovenie rady školy zodpovedá zriadovateľ tým, že vlastne naše dve kolegyne, ktoré boli delegované v rade školy pri základnej škole na ulici Kráľa Kráľa, ukončili pracovný pomer. Je potrebné, aby sme ich odvolali ako delegovaní zástupcov zriaďovateľa. Hovorí to aj školský zákon, aj to aj zákon o obecnom riadení. To je krátkosti. Dobre. Takže, máte, otváram k tomuto návrhu na uznesenie rozpravu, máte nejaký dotaz, pripomienku, pokiaľ nie. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme na odvolaní. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie taktiež predkladá pani Žeka Kazimírová, nech sa páči. V návaznosti na predošlý bod, máme tu ďalší bod, kde vlastne by sme mohli navrhnúť, ale teda navrhujeme dvoch nastupujúcich členov. Ja som oslovila kolegov poslancov, dostala som od troch kolegov spätnú väzbu. Jeden poslanec je v návrhu a druhá je pani inžinierka Škodová, zamestnankyňa mesta, ako po pani Dierke Záhorcovej.
tak aby vlastne bola rada školy unášania schopná. On vlastne sa skladal z 5. a 11. členov, základná škola na počet zamestnancov má celé množstvo zamestnancov, aj pedagogických nepedagogických má 11 členov. Z toho riadovateľ má 4. To je všetko. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, návrh pozmeňujúci? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A nechám hlasovať na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje a deleguje tak, ako je uvedené v texte tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Jeden sa zdržal, nikto nie je proti, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k bodu číslo 9. A je to bod, ktorý sa týka zmeny zapisovateľov Komisie financií a správy majetku a Komisie kultúry. Tento materiál predkladám ja a je to v súvislosti taktiež personálnymi zmenami, ktoré boli v súvislosti s odchádzajúcimi zamestnancami a novými zamestnancami na mestskom úrade, tak je mestské zastupiteľstvo tak, ako bolo zaužívané. Za Komisiu financií správy majetku bude zapisovateľkou stálej komisie pani Vita Pitnerová ako zamestnávateľa a za zapisovateľkou Komisie kultúry pani Veronika Švarcová, ktorá je vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Máte niekto nejaký iný alebo respektíve pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezvedel, nikto nemohol proti. Tým sme sa dopracovali k bodu číslo 10. Neviem, ako sme s časom na prestávku. Pokiaľ nie je všeobecná vôľa, budeme pokračovať ďalej. Máme už len teda 3 body, z toho faktické 2. Budeme pokračovať, takže nebudem dávať hlasovať. Máme ešte čas aj na záznamové zariadenie, na nejakú prestávku, takže bude, záverečná prestávka bude na záver. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu a sú to bod číslo 10, interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram bod číslo 10. Interpelácie poslanca. Pán poslanec Štefančo, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel opýtať ohľadom tých nájomných bytov, pretože sa na mňa obrátili občania, ktorí teda sú žiadateľmi o toto, že v akom je to teda štádiu a či už tá nejaká komisia, ktorá bola zriadená za týmto účelom, už to vyhodnotila, lebo teda boli tu traja rôzni občania a nevedia teda v akom je to štádiu, prečo sa to neodoznalo, alebo ja. Dobre, možno, že ohľadom tej komisii a možno aj nejaké tie bližšie informácie môžeš ty. Nech sa páči. Mali sme prijatých 184 žiadosti na žiadateľov, ktorí predložili nám príjem, boli vyhodnotené žiadosti, ktoré spĺňajú podmienky, spĺňali podmienky okolo 100 žiadateľov. Včera zasadala komisia, ktorá bola zriadená na tento účel, s tým, že keďže už máme na liste vlastníctva bytový dom v Žarnovickej Hute, tak komisia rozhodla o 10 menách. Dneska boli tí ľudia oslovení, v pondelok bude s nimi stretnutie tu v obradnej sieni o 16. hodine, kde budú oboznámení s podmienkami, čo sa týka zábezpeky, čo sa týka nájomného. Bude dohodnutý termín obliadky nájomných bytov v Žarnovickej Hute, s tým, že plánujeme tak 15. dať im nájomné z 15. októbru. Čo sa týka Žarnovice, tam ešte nie je to jasné, to sme neoslovovali, pretože aj dneska ráno sme ešte riešili nejaké menšie zmeny, čo sa týkalo v Žarnovickej Hute žiadateľov. Ďalej budeme informovať potom, keď bude Žarnovica aj na liste vlastníctva. Takže zatiaľ len Žarnovická Huta.
Môžeme na doplnenie, môžeme? Nech sa páči, pani prednáška. Dnes prebehlo preberacie konanie Žarnovické húte, to znamená, my sme si prebrali stavbu od zhotoviteľa, takže už máme na liste vlastníctva, máme to prebraté, odstránené nejaké nedostatky. Čo sa týka bytového domu v Žarnovici, tak len vo štvrtok prídu vlastne zamestnanci okresného úradu, kde zhodnotia, či je to všetko v súlade s projektovou dokumentáciou a následne teda bude môcť prebehnúť celý proces tak, aby sme to dostali na list vlastníctva. Takže zhruba povedané, v priebehu 14 dní by mali byť vyriešené všetky byty už a predpokladám, že aj teda nejaké priebežné vyhodnocovanie jednotlivých žiadateľov, takže asi takýto výsledok. Dobre, takže Žarnovická huta je už na liste vlastníctva, už sú aj oslovení potenciálni ukazači, ktorí stále sa v bodne lobuje stretnutie. Do 14 dní ja predpokladám, že prebehne aj preberanie a aj čo sa týka formálnej časti na list vlastníctva, že nám to prejde a samozrejme aj teda preberanie fyzické stavby a určite už budú oslovení aj tí všetci, ktorí splňajú podmienky, áno? Dobre, takže stačí takto? Ja potom by som ešte podala kompletnú správu na spíval ste možno v decembri, ako to bolo poriešené, akí boli žiadatelia, a čo bol problém možno pri žiadostiach. By som to predbiehať raz dopredu, ale takú komplexnú správu by som podala v decembri. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode interpelácie, nech sa páči. Pokiaľ nemáme do bodu interpelácie poslancov, máme bod číslo 11, to sú bod rôzne, pokiaľ to není forma interpelácie, pán poslanec Huber, nech sa páči. Ešte aj interpelácia občanov chýba, ale nevadí, ale nemáme síce verejnosť, takže je jedno. Ale v to rôzom, ak by som mohol, tak by som... Nech sa páči. No, mal by som niečo k tomu bodu 3, odsek 5. Keď sme niečo tak slúbili do budúcnosti, že možno nejakú cestu uvažujeme niekedy budovať. Už niekedy ma to také rozčertí a nielen za dobrého tu chcem byť a možno aj mnohí z nás, ale niekedy si povedať aj také záchytné body. Okrem toho, že do budúcnosti chceme nejakú cestu postaviť, garantujem, že v tomto volebnom období ju nespravíme. My skúšame. Takisto, jak sme za 13 rokov neboli schopní postaviť kancelárie za tribúnou a chceli sme tam nejaké inštitúcie umiestniť. Nebyť toho, že do mesta Žarnovica by to tu bolo počuť, aby noví poslanci počuli. Keby som nebol dotiahol sem investora v danom čase, ktorý preglejku zveľaďuje, tak máme tam dodneska mesačnú krajinu. A bol som ja prvý, ktorý ho na mestský úrad doniesol. Pozaná, keby nebolo investora, s ktorým som ja niekedy ešte sa rozprával v roku 2005, tiež by sme s tým nespravili nič, mali by sme tam tiež to, čo tam máme doteraz. Protihluková stena, sľubujeme občanom, ja všetko poriešime, báco, tí ľudia chudáci, akože ľutujem ich, neporiešime v tomto volebnom období zrejme nič. Môžem hovoriť, že? IBVčku riešime 13 rokov, zatiaľ sme jeden pozemok ľuďom nedali na individuálnu výstavbu, všetky dediny nám dali pozemky a posťahovali nám ľudí stadiaľ to oproti, keď budem porovnávať, iné okresy sa ináčkovali. Motel Sitno, naša nádhera tam, neviem aký zámer alebo mesto, či malo nejak, niekedy záujem s tým investorom jednať, alebo čo by tam mohlo byť, alebo tak proste zoizdená budova proste do dneska, akože strašne sme sa na to pozerali. Ďalšie poviem, obchodné reťazce, všetky okolité okresy, Banská Štiavnica, Levice, Jar nad Hronom, Zlaté Moravce, všetci nás prebehli, 3-4 postavili, my jedno Tesco sme v centre mesta také, nechcem povedať, aké postavili, ľudia koľkorázy nadávajú, je tam zlý prístup, je to malé, je to proste akože celé zle. Či vedenie toho Tesca, alebo proste, aby som povedal, že je malé. Ale máme. Za našej éry nám ušla stade tu Národná diaľničná spoločnosť, lebo Nová Baňa, ktorá patrí pod Žarnovický okres, dokázala si ju tam pritiahnuť, dať im pozemky, tu chceli rozšíriť svoje prevádzky, len nemali kde. Proste neviem, ako mesto sa vtedy vstávalo k tomu, ale odišla tá Národná diaľničná. Keby sme tu nemali Neumann, Illichmann, Tubex, z ktorých sme zdedili, a nebol by tu ten investor, ktorý je dneska v Preglejke, tak máme veľký prúser, možno väčší, ako Rimavská sobota. A to sme zdedili tieto fabriky, no žiaľ Bohu v takej časti, kde sme ich zdedili, ale dneska aspoň do Preglejky určitá časť tých firiem ide, preto je bol tam investor a má tam tepelnú. Má tam elektrárne a proste niečo im dal a oni boli
bolo to zaujímavé pre nich sa tam dostať. Ináč by to bola vravím mesačná krajina. Ostatné okresy, čo sa týka okolo Žarnovice, priemyselnej zóne, buď to niektorí vybudovali nejaký priemyselný park, buď dotiahli nejakého investora. Ja sa pýtam, akého veľkého investora, okrem tých dvoch investorov, ktorí tu niečo robia, mesto konkrétne samo pritiahlo, že by tu bolo niečo vystávané, nejaká fabrika, nejaká zamestnanosť. Proste chcel by som niekedy na to odpoveď, nepotrebujem ju dneska. Takisto okresný úrad, keby sme z Mečiarovej éry tu neboli zdedili, tak toto není okres, proste to je, nie že okresná dedina, ešte horšie možno, jak okresná dedina. Proste akože, ideme sa tu hrdiť niečím takým, že dobre, opravili sme základné školy, všetky okresy dookola to urobili. Opravili sme materské školky, všetky okresy dookola to urobili. Ideme sa hrdiť tým, že niečo inšie okresné úrady alebo okresy okolo urobili a o mnoho viacej, ako urobila Žarnovica. Proste akože, keď sa tu hráme so slovíčkami takými, čo sme urobili a akým môžeme byť hrdí, ja osobne na veľa vecí hrdý nie som. Na to, že sme okres, hrdý nie som. Ďakujem. Ďakujem. Toto mi nedá pán kolega zareagovať na to, pretože a skúsim dodržať rokovací poriadok, že to, čo si tu predviedol, tak keby nebolo teba, tak ako šťastie, že si narodil. Skutočne mne to tak pripadá, pretože o mnohých veciach, o ktorých tu hovoríš, nemáš ani áno, ale to je tvoj osobný názor, ja ti ho neberiem, kľudne to ďalej rozprávaj, pretože ty máš rád kamery, ale keď príde na fakty, tak ako je to úplne niekde. Tesco, teraz hovorím, ja som ti neskákal do reči. Tesco, tak ani OK. Skúsme po slovensky. Tesco, si postavilo Tesco. Aké okresy? Veď ty miešaš okresy a mestá. Prečo ty hovoríš o Zlatých Moravciach? Vieš, koľko majú Zlaté Moravce obyvateľov? Podľa toho majú podielové dane. A jednoduchá odpoveď na tieto nezmysly je, pozri si pred 12 rokmi majetok mesta a pozri si ho dneska. Vieš, aký máme rozdiel v tom majetku? Čítaš ty výročné správy? Tak mi aspoň odpovedz. Tak prečo tu trepeš, prosím ťa pekne, nezmysly? Ja jednoducho som povedal svoj názor, tu dnes stojíme. Veď teraz pani inžierka Škodová, za minulý rok sme naviedli, zhodnotili majetok za 2 milióny. Tento rok je postavený ďalší majetok za 2 milióny. Tak mi nájde jednu 6000-covú guberniu, kde každý rok sa navedie do majetku za 2 milióny majetok. Takže až niekto nevie čítať, ja za to nemôžem. To sa už robí na prvom stupni na základnej škole, ale jednoducho nejdem už na to reagovať. A faktická pripomienka na faktickú pripomienku jednoducho neprichádza do úvahy. Mal si čas diskutovať, prosím ťa, až chceš hovoriť o inom probléme, hovor. Ale až ty nemáš o čom hovoriť, že tu sa nič nespravilo, tak jednoducho mne to vadí a myslím si, že ľudia majú právo vyjadriť svoj názor vždy vo voľbách. Vždy vo voľbách, až to je také nešťastie, až je to taká hanba, tak jednoducho neviem, či sedíme spolu na jednom zastupiteľstve alebo bývame v jednom meste. A keď už len hovoríš o tých investoroch, prečo to nepovieš pred pánom Šestinom, keď je tu, že ty si ho sem doviedol? A keď už hovoríš o tých investoroch, ktorí tam prišli a ktorí tam neprišli, tak pán Šestín má ešte obrovské problémy v tom areáli, teda vďaka nemu máme tam polovicu areálu zarasteného, ale to je vec, ktorá sa časom vyvíja. Ale nechápem jednu vec, že prácu ľudí, ktorí tu boli 12 rokov v zastupiteľstve, jednoducho niekto zmetie v jednom by som povedal, nekonzistentné vystúpení pod čiernu zem, tak toto mi jednoducho vadí. Nie seba chcem obhájiť, chcem obhájiť všetkých kolegov, ktorí tu podporili akékoľvek dobré riešenie. Akékoľvek dobré riešenie. A ja som skončil a už na tvoje akékoľvek reakcie nebudem reagovať, pretože nemá to zmysel. Ďakujem pekne. Pani rejiteľka, nech sa páči. Ja by som sa chcela zase poďakovať mestu za tie zrekonštruované a novo vytvorené priestory materskej školy, že naozaj sa nám robí výborne, aj deťom, aj všetkým nám sa tam žije úplne ináč ako predtým. Máme to vlastne, aj tá výchovno-vzdelávacia činnosť sa tam prevádzkuje lepším spôsobom. Chcem sa poďakovať touto cestou aj rodičom, ktorí priložili ruku k dielu počas rekonštrukcie a takisto vlastne všetkým zamestnancom materskej školy, ktorí boli nápomocní pri tých prácach a
vážim si každého robotu, ktorý tam odviedol ten svoj podiel, pretože tá materská škola sa prerábala či jedna, či druhá za plnej prevádzky a naozaj veľká vďaka za všetko, všetkým, ktorí priložili nejaký svoj podiel k tomu, aby to bolo vytvorené. Ďakujem veľmi pekne. Ja samozrejme, pani riaditeľka, musím poďakovať aj vám, lebo vy ako manažment tej školky ste museli znášať tieto práce a rekonštrukcie záchodu, takže dovolím si ešte poďakovať vám všetkým, pretože skutočne nielahko sa vám tá vaša práca robila, takže za pochodu sa tieto stavby rekonštruovali. Veľké ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Lubert. Ja len poviem jednu vec, aj tým, čo si mi odpovedal pán primátor, nezastrašíš ma, lebo 7 tu 13 rokov, hovorím ja v porovnaní s inými okresmi sme urobili málo, nehovorím, že sme neurobili okres nič. Okres a mesto je rozdiel, pán poslanec, ty si poslanec mestského zastupiteľstva. Dobre, je to okres Žarnovice, okresné mesto. Na to, keď si zoberiem Žiar, keď si zoberiem Banskú Štiavnicu, keď si zoberiem Levice, keď si zoberiem Zlaté Moravce, to sú všetko okresy okolo nás, okresné mestá. Tak hovorím málo, nehovorím, že nie, že neurobilo sa, ale hovoríš o majetku, ktorý bol navedený. V Hodruši Hanroch 5 bytových domov naviedli do majetku obce, proste tiež vo veľkej sume. V Župkovej hore obyčajná obec tiež postavila, ja hovorím, urobilo sa, postavili sa bytovky, urobilo sa niečo, akože poviem, že v prospech ľudí. Ale kľúčové veci, keď si to porovnáme, ver tomu, že nie. Len v Banskej Štiavnici je 3 obchodné reťazce sú, čo sme my nevedeli okrem jedného Teska sem nič dostať a sme na rovine tu. Keby Nová Baňa mala rovinu okolo, tak tam nemá len Lidl, ale má tam možno niečo aj ďaleko viacej a to je len obyčajné mesto. Proste o týchto veciach hovorím, čo sa týka služieb, čo sa týka zamestnanosti a kľúčových nejakých iných vecí, nie ohľadne bývania alebo týchto vecí, ale hovorím kľúčových vecí. A môžeš si o tom myslieť, čo chceš, mňa nepresvedčiť, možno ľudí áno. To je úplne v poriadku. Ja nechcem ani... Ja len jeden príklad. Veď my sme postavili 120 bytov a Žiar je trikrát tak veľký a postavil 60. Ako asi fakt žijeme v inom meste, alebo ty sa vždy preberieš na zastupiteľstva, neprečítaš si zastupiteľstva. Ale jednoducho, ako kdekoľvek, po každékoľvek oblasti, keď by sme išli a budem to tu vyberať a vyťahovať, veď len tuno to bolo v tej výročnej správe, čo sa za minulé postavilo. Dobre, ako ja nechcem nič hovoriť, ale vadí mi to, že strašne veľa ľudí sa podielalo na tom, čo sa spravilo, podielalo, a skutočne, že prispeli k tomu, že sa to zrealizovalo, na rozdiel od mnohých, ktorí veľmi radi vystupujú, ale úplne od veci, a ešte som nevidel jeden návrh na uznesenie, ktorý by bol zmysluplný za celých 13 rokov. A Žiar má 17 000 obyvateľov a je trojnásobne väčší. Keby tak staval byty, ako by mali mať, ako my, tak by sme mali mať 360 bytov postavených. Takže treba porovnávať porovnateľné. Zlaté Moravce, deto. Ale dobre, zrejme tu keby bolo postavené aj neviem čo, tak myslím si, že to niekomu nepostačuje. Ja viem, že tej roboty je vždy veľa a snažím sa, koľko viem a koľko vládzem, takže dúfam, že na budúce voľby bude niekto iný kandidovať, ktorý to bude robiť lepšie a pôjde to dopredu. A čo sa týka pracovných príležitostí, pokiaľ nikto nevie, tak do Žarnovici viacej za prácou odchádza, ako zo Žarnovici dochádza. Takže, ale dobre, môžeme sa o tom baviť, kto čo tu zdedil, koho tu kde vydedil a podedil, ale aj to sú... Ja som nastupoval na okresný úrad, keď bol skelet a bola tam sekera 20 miliónov, tak čo ostalo po Mečiarovom úrade? Skelet a prvé poschodie. Kde si bol ty pre Boha živého? Dobre, ďakujem pekne. Nejdem sa už vracať k tomuto. Prosím ťa, ukončíme túto debatu, to nemá význam. Pretože fakty, ľudia nie sú hlúpi a veľa vecí si pamätajú. Ďakujem pekne, poďme ďalej. Pani inžinierka Škodová, nech sa páči. Ja som na margo toho, čo pani riaditeľka spomenula, rekonštrukcia materskej školy uviesť, že tá rekonštrukcia nás stála 621 tisíc eur. Ďakujem pekne. Tak. Nech sa páči, verujte, bude rôzne. Pán poslanec Vojtko. Ja by som chcel povedať, že ja som si vlastne teraz v septembri z vlastnej iniciatívy a hlavne v takom dobrom zmysle som si spravil taký prieskum medzi občanmi. Chcel som vám to aj teraz dať, len mi bohužiaľ zlyhala technika, nevytlačilo mi akože vôbec nič, preto som aj skoro meškal. Ten prieskum pozostával z 11 oblastí, kultúra, šport a podobne, životné prostredie a tak ďalej. A ja by som to potom poslal všetkým mailom s tým, že sú tam veci od ľudí, ktoré také celkom fajn, si myslím, ktoré by sa dali možno časom zrealizovať nie hneď. A ja som to hlavne urobil kvôli sebe, pretože
sám som akože zišiel z tej kultúry a mládeže, čiže tie ostatné oblasti som nejako nevnímal tak, ako ich vnímajú občania, čiže by som vám to poslal, keby ste sa nejako možno vyjadrili zo pár bodom, že či s tým súhlasíte, ako si to viete predstaviť, možno zrealizovať to, čo ľudia hovoria. Samozrejme sú tam veci, ktoré sa nedajú zrealizovať len tak, ale sú tam aj napríklad, neviem, že smetný kož niekde a tak podobne. Čiže to som len chcel povedať. Že... Ďakujem pekne, ale myslím si, že toto by malo byť vždy možno k dispozícii pred nejakým rokovaním jednotlivých komisí, buď vecných príslušných, tak aby sa navrhli nejaké opatrenia, kde to niekde prináži, kde je to v oblasti nejakého športu. Ja by som poprosil, až niečo také je k dispozícii, treba to na tie príslušné komisie, lebo tie príslušné komisie sú poradným orgánom zastupiteľstva. Tu, keď sa príjme nejaké rozhodnutie, tak je potrebné jednoducho to rozhodnutie akceptovať a to rozhodnutie vykonať. Takže ja by som poprosil asi takýto postup, lebo ten mechanizmus asi funguje tak a vy príjmate ako kolektívny orgán rozhodnutia. Takže to je môj pohľad na to, čo jednoducho si nejakým spôsobom zozbíral tie pohľady, názory. Skús prosím ťa jednotlivým členom komisii podľa toho, ktorí sú, komu by to pasovalo, aby to minimálne prerokovali na tom zastupiteľstve, lebo vždy to je o nejakom konzenze, ktorý možno bude potreba vykryť finančne a možno aj zmenou v rozpočte, takže a to môžete len, hej? Dobre? Chcel som to tiež takto, že postupne riešiť, než naraz. Jasne. Ale teda myslím si, že toto bude taká optimálna cesta. Ďakujem pekne. Sme v vode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ by sa už nikto nehlásil do bodu rôzne, dovolte mi, aby som ukončil tento bod a dostali sme sa tým pádom do bodu 12 a to je záver. Chcem vám všetkým poďakovať za účasť na dnešnom rokovaní, za všetky podnetné návrhy, ktoré tu boli interpretované a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.